Ahojte páni, dámy a priatelia a všetci, čo pozerajú moje videjka. V dnešnom videu sa s vami podelím o skúsenosti a ukážeme si v podstate takúto balíčku potravín, takzvanú vakuovačku. Toto videjko si môžeme rozdeliť na nejaké 3 časti. V prvej časti si ukážeme, rozbalíme si to, niečo si o tom povieme a záverom si môžeme do tejto balíčky alebo vakuovačky niečo hodiť, vyskúšame to v plnej prevádzke, ako to funguje. Takže poďme na to. Takže balenie obsahuje samotnú balíčku, potom tu máme rolku 1, rolku 2, rolka o šírke 20 cm, rolka o šírke 29, niekde sa to uvádza, že to je 30 cm. No a potom sa tu nachádzajú aj hotové sáčky, ktoré sú zvarené z jednej, z druhej, z tretej strany a otvor. Táto balíčka funguje aj na princípe, keď ja sa rozhodnem, budem používať rolky, je to vlastne systém, kde si vložím rolku, to si ukážeme, alebo pokiaľ používam tieto laicky povedané sáčky už zvarené, môžem použiť aj takto. To si ukážeme v ďalšej časti. Takže asi toľko. Teraz poďme k nejakým číslám, čo sa týka rozmerov. Na dĺžku 40 cm, výška 12 cm, hmotnosť 3 kg. Čo sa týka výkonu toho samotného zvaru, sáčkou 130 W, nejaký sací tlak udávaný pri tomto stroji je 900 mB a 20 litrov za minútu to dokáže pekne odsať zo sáčku. Takže asi toľko k nejakým týmto výhodám, nevýhodám. Ešte taká jedna veľká výhoda obrovská. Tento stroj je vlastne plnoautomatický, čiže nemusíte sa báť, čo sa týka nejakého ovládania, ale to si ukážeme. Ďalšia skvelá funkcia ešte k tejto vakuovačke je, že dá sa dokúpiť sada 3 dós, ktoré sú určené na marinovanie. Pred samotnou grilovačkou nemusíte dlho čakať, hodíte tam mäso namarinované, tým, že sa vytvorí vákuum, tak to mäso nasiakne tým marinovaným tou zmesou. A je pravda, že súčasťou v balení nie sú tieto dozy, ale dá sa to dokúpiť, stojí to nejakých 30 €, to vám hodím tu hore, ukážem vám, jak vyzerajú, ale dá sa aj takto s touto balíčkou fungovať. A tu sa môžeme pozrieť na ten ovládací panel, takže poďme si niečo popísať a povedať, čo to vlastne jednotlivé tieto aktivovania, jednoducho stlačením tohto tlačítka sa tu dajú rôzne nastavenia robiť. Poďme za radom. Sailing. Sailing znamená vlastne tieto tri režimy zvarov. Suchý, vlhký, mokrý. To znamená podľa toho, aké potraviny dávame do týchto sáčkov. Hej. Ďalšia možnosť nastaviť na normál alebo potom na nejaké krehké potraviny, čo sa týka vytvárania pod tlaku toho. To znamená, že ak viem, že tam budem dávať nejaké krehké potraviny, tak si aktivujem slabší systém automatického toho odsávania, alebo to nechám na normál. O celom procese je tu nejaká hodnota, ktorá sa začne odpočítavať do nuly, vtedy je to hotové. Vakuum, seal a vlastne ukončenie procesu. Je to automatický režim, kedy automaticky odsaje, automaticky zvarí tú fóliu a vlastne sa to vypne. Ja už len vyberiem hotovú vec. Manuálne zvar, to znamená, že pokiaľ ja si stlačím manuálne, tak vlastne som aktivoval len čisto zvar. Čiže môžem si zaváriť túto fóliu, jednu časť a čakám, dokedy sa mi začne odratávať a viem, že tento zvar je v tomto procese už hotový. Počkáme do nuly. Ťuklo to, to znamená, že zvar je zavarený. Kanister a marinovanie. Marinovanie hovoril som na začiatku použitím
dóz, ktoré nie sú súčasťou balenia, alebo takisto v týchto dozách môžete uskladňovať rôzne potraviny, čiže určené je to vlastne na túto hadičku, ale hovorím, nie je to súčasťou ešte raz tohto balenia, treba si dokúpiť tieto 3 dózy. No a ešte jedno tlačidlo, tu je Puls Vacuum, čiže vlastne koľko ja držím, toľko vlastne bude odsávať, čiže vidím samotnú potravinu v tej folii, ako ju vlastne stíska, takže ja si to viem sám aktivovať, nechám si to, napríklad vidím, že sa mi to už veľmi deformuje tá potravina, čiže zastavím a potom už len dám manuálny zvar a ono mi to zvári tú fóliu. Takže asi toľko k tomu. No a poďme si to vyskúšať v praxi. V tejto časti si ukážeme, ako vakuovať s pomocou týchto roliek. Čiže rolku si umiestnime na to určenom mieste. V podstate preberiem si to. Ešte ďalšia pekná vlastnosť je, ešte moment, v tejto časti sa nachádza nôž, ktorým si vlastne odrežem požadovanú dĺžku samotnej rolky. Čiže podložím to pod tento nôž. Takto. Natiahnem si to na požadovanú dĺžku. Napadlo ma, že si vyskúšame jednoduchý rohlík. Čiže zmerám si približne veľkosť, keď je vlastne tu odrežem. Ale ešte rolku si musíme uzavrieť z tejto jednej strany, aby nám zvarilo zvar, lebo v podstate zvar nám robí v tejto časti. Hej. Tým, že vlastne sa to priklopí o túto časť, tak vlastne v tejto časti nám zvarí túto fóliu. Čiže ja si to jednoducho zavriem a teraz, aby som nepoužíval ten automatický režim vákuum, že by mi nevytváralo vákuum a lepenie, čiže dám si len čisto zvar fólií. Počkám. O tom stave som informovaný touto číselnou hodnotou. Počkáme do 0. Vlastne zvar by mal byť pevný. A čiže zvar sme si zrobili, môžem otvoriť. Áno, pekne, zvar vidno, že je zrobený kvalitne. A teraz už len si nastavím dĺžku. Hej. To len teraz na skúšanie, čiže približne viem. A si to odrežem. Fólia. Hej. Čiže teraz do toho vložím rohlík. A tento priestor tu robí ten vákuum, čiže jednoducho len podložím, zavriem to a teraz aktivujem ten automatický režim, kedy je to suchá potravina, nechávam to na normálne to odsatie, nie je to krehká potravina, aj keď je to mäkký rohlík, som sám zvedavý, ako ho zdeformuje, hej, pri normále. Čiže vlastne už len aktivujem tlačidlo. Stále čakám, ale ako už môžem vidieť, tak ten normál režim, teraz sa mi to aj zvarilo, môžem to otvoriť, je to zvarené, dostatočne kvalitne, silno, ale v tom normál režime tomu rohlíku dalo riadne zabrať. Stislo ho, jak keby po ňom tank prešiel. Takže vyskúšame
to dať do toho slabšieho režimu, alebo potom v takom prípade je dobré použiť tento režim manuálneho vákua, čiže vlastne vidím sám, kedy je ten rohlík už veľmi zdeformovaný, vypnem a už len aktivujem si zvar a mám takto pripravené. Čiže a ešte si môžeme ukázať už v tých hotových sáčkoch, čiže nie budeme používať tú rolku, ale len tie sáčky. Čiže teraz z balenia použijem už hotový sáčok, ktorý je, hovorím, z 3 strán zavarený. Napadlo ma zobrať mrkvu, ktorú tu umiestním. Čiže otvorím to, takto to len vsuniem do tejto časti, aby to bolo pekne v tej časti, aby mohlo odsávať. Priklopím to, keďže viem, že mrkva je vlastne tvrdá, čiže tu sa nebojím nechať nastavené na normal, to vlastne to maximum, to vákuum, a opäť stlačím tlačidlo automatický režim. A sledujeme. Opäť čakám, kedy sa mi to odčíta. Čiže teraz je to aj zvarené. Čiže krásne zvarený sačok, pekne odsaté maximum. A takto potravina uskladňujem až 5 raz dlhšie čerstvú, ako keby som ju len zabalil do sačika a hodil do chladničky. Čiže perfektná vec. No a môžeme si ešte vyskúšať ten režim pri tom rohlíku, ten druhý, či to tak bude veľmi stisnuté. Poďme na to. Použijem na to ten istý rohlík, takže opäť použijem na to rolku, čiže aby som dokázal, tak si manuálne zvaríme teraz jednu stranu. Počkáme chvíľočku, je to jednoduché. Takže urobí nám to zvar. Tak, je to hotové. Teraz približne stačí mi toľko. Týmto nožom si to rozrežem, túto fóliu. Z tejto strany hodíme ten chudák rohlík. A teraz do priestoru, kde sa robí vákuum. Stlačím si to dobre. A teraz prepneme na tie krehké potraviny. No a uvidíme, čo to zrobí. Dáme automatický režim. Fíha, no tak chudák rohlík. Tomu to dalo riadne teraz. Takže ten rohlík vyzerá fakt, že má po chlebe. Takže do tretice použijeme ten chudák rohlík a vyskúšame ten manuálny režim, ten pulzný vakuum, aby sme si to sami vedeli odhadnúť. Čiže po dnešnom testovaní bude asi zjavne múdrejšie používať na pečivo manuálny, v podstate pulzný ten režim vákua. Čiže ešte raz približne toľko, odrežem si to. Takto opäť z toho priestoru, kde nám robí vákuum, zavriem to a teraz ja si to budem sám riadiť tým, že stlačím tento vákuum a budem sledovať. Hej, čiže môj odhad je asi
toľko, aby som ho viacej nedeformoval. A teraz uvidíme, čo to zrobí. Stisnem manuál sil, čím som aktivoval to tavenie tej lišty, aby nám zatavilo ten sáčok, tú fóliu. Je to u konca, otvorím to, je to pekne zvarené. Tento rohlík už vyzerá trošku lepšie a ja vždy, keď som to potom aj odrezal, tak ten rohlík sa krásne dostal do svojej pôvodnej veľkosti. Čiže takto potraviny dokážu byť uskladnené dlhšie až 5 raz. Na záver tohto videa môžeme povedať, že táto vakuovačka funguje perfektne, čo sa týka tvrdých potravín. Tu sa nemusíte obávať ničoho. Ten mod plne automaticky funguje perfektne. Akurát možno povedať, ku nejakému pečivu a ku nejakým krehkým potravinám je lepšie použiť tento pulzný mod, kedy vlastne vákuum robí, keď ja držím, keď pustím, vtedy to vlastne prestalo, aby som si dokázal odložiť tú potravinu v takom stave, akom chcem vidieť, keď ju rozbalím na budúce. Takže týmto videom alebo týmto záverom by som bol rád, ak by ste hodili like. Pokiaľ sa vám páčilo video, budem rád za odber. Chalani z Electro Allsmart díky, že sme sa mohli spolu opäť pozrieť na celkom zaujímavú baličku od firmy Maxo pod označením VM Profi. Takže asi je to všetko. Čaute zatiaľ, ahojte.